Ďalšou oblasťou môjho volebného programu je veľmi dôležitá čistota a bezpečnosť v našom meste. V roku 2006 bol mestský podnik služieb v troskách a pracovalo tam len pár ľudí. Po 4 rokoch sa nám ho podarilo vybaviť na úroveň, ako je dnes. Je to špičkový podnik, vybavený špičkovými technológiami, ktoré sme získali z európskych zdrojov. Získali sme obrovské finančné prostriedky na to, aby sme mohli obnoviť komplexne strojový park a vybudovať mestský podnik na dnešnú úroveň, ktorým sa môže píšiť naše mesto. Je potrebné však realizovať ďalšie kroky, ktoré budú smerovať k spracovaniu odpadov. Keďže je mestský podnik vybavený, je potrebné, aby sa realizovala čistota v našom meste na vyššej úrovni, než je to dnes. Je nutné, aby kosenie na cintorinoch a na sídliskách bolo zintenzívnené, pretože vchádzame do obdobia alergií a podobne. Je treba pokračovať v oplotení cintorínov tak, ako sme začali. Za ostatné 4 roky sa v tomto smere neurobilo nič. Nutnosťou je aj pozerať na bezpečnosť v našom meste. Mestská polícia musí byť posilnená jednak materiálno-technicky, ale aj personálne. Musíme rozdeliť mestskú políciu podľa prímestských častí, podľa sídlisk, vytvoriť podmienky na sídliskách na to, aby mestská polícia bola prítomná nielen cestou, ale aj priamo na tvare miesta v peších hliadkach, po sídliskách, v noci, vo večerných hodinách, pri školách a podobne. Je to nutné, pretože súčasná doba prináša aj také veci, ako je kriminalita. A nemôžeme si to dovoliť. Musíme obetovať finančné prostriedky aj v tejto oblasti.